Znásilnenie je všetko, kde sa žena aktívne, či už verbálne alebo neverbálne bráni. A všetko ostatné znásilnenie nie je. Takže keď žena nepovie nič, nejak sa nebráni a od 5 rokov neskôr si zmyslí, že bola znásilnená, jak Peťuš, to znásilnenie nie je. Keď žena nepovie explicitný súhlas, ako to teraz schválili v Európskej únii, že treba explicitný súhlas, verbálny, to je tiež blbosť, to tiež znásilnenie nie je. Ako som sa už v minulosti vyjadril, čo si to za kurvu, keď mi dáš jasný a explicitný súhlas. Ženy vždy chcú byť chrumkavé, ženy nikdy nechcú povedať, že áno, poď ma vyjať. Hej, ženy také nie sú, ženy si chcú zachovať takúto svoju auru, že treba ma dobývať, hej. Oni chcú trošku sa akože, no, nemali by sme, neviem čo. Chápeš? Ty máš vycítiť z tej energie, že či tá žena chce alebo nechce. Samozrejme, keď ti povie nie, nechaj ma, ale ne, že keď ti povie ne, nechaj ma, ale keď ti povie, že ne, nechaj ma, vtedy znásilňuješ. Vtedy je to znásilnenie a všetko ostatné znásilnenie nie je. Proste nie neznamená nie. Hej. Nie môže byť, ne, nemali by sme, nie môže byť, nie. A nie môže byť aj nie, nechaj ma. Vtedy je to znásilnenie. Mlčanie tiež určite neznamená nie. Oni sa to snažia dávať do roviny, že iba áno znamená áno. Že kým ti žena nepovie áno, chcem to, tak by si sa nemali dotknúť. Lenže to je tak strašne neprirodzené. Ženy takéto proste nie sú. Ja viem, že vy všelijaké progresivistky, čo máte body count 200, nemáte problém povedať áno. Ale slušné dievča si chce zachovať takéto, že chce sa cítiť lepšie ohľadom toho. Chce sa cítiť tak, že keby bola dobitá, nie tak, že sa odovzdala.